Nešplechaj ani na... Nie. Musíme Adamovi, jak mamka bude vlasy umývať a jak mu vodu teraz bude liať. Pozor, mám! Nevidno ho. Nešplechaj ani ho, počkaj. Ťap, plechajte vodu. Pozor. Nechcem mi zakloniť, vieš? Ja viem, drží sa. Toto je tvoje stojaky na hlave. Asi cika teraz, lebo tak sa pozerá. Dobre, stačí, Andrejko, už nedávaj mu vodu na hlavu. Ťap, vodu šplecháme. Tak ale taký ročné deckové 50 výrazov, akože to je neskutočné.